Čo sa deje v duchovnom svete, keď celá hala chváli meno Ježiš? A podotázka, čo sa deje vo vašom srdci vtedy? Obrovská vďačnosť a bázeň v mojom srdci. Lebo si uvedomujem a akože aj žijem to, že ten duchovný svet je reálnejší ako ten, ako keby viditeľný. A keď si predstavím, že to obrovské množstvo ľudí volá na meno Ježiš a chváli ho, tak som presvedčená a verím tomu, že sa hýbu veci na Slovensku, v Česku, v tom meste, v tých školách. Proste, že to určite niečo pohne. Ja by som už len doplnil, Zuzku, že no prelamuje sa nebo na zem. Proste to sa deje. A my to na Slovensku veľmi potrebujeme, pretože vidíme, aká je situácia, vidíme nálady spoločnosti, vidíme ľudí, ktorí stoja proti sebe. My potrebujeme vidieť, ako sa žije v nebi. A to sa začína na tom. Áno, presne tak. Ja si tiež myslím, ako ja osobne prežívam obrovskú radosť. A hlavne, keď vidím, ako, tých, ako my všetci, ako je to multigeneračné. Či chceme, či nie, ako chodia tam aj môj vek. Hej. Takže veľmi radi. A je to naozaj niečo povzbudzujúce. A ja si myslím, že vlastne God Zone vytvára veľmi dobré prostredie, kde mnohí majú šancu stretnúť sa aj prvýkrát s Ježišom, s Bohom. Hej, že jednoducho tá atmosféra, vieme dobre, že mladí potrebujú partie, potrebujú masy, proste tá atmosféra, tá emócia, ktorá tam je, ako veľmi pomáha. Dobre, môžeme sa baviť tú zrelosť, nezrelosť, emócie, neemócie, ale Boh si emócie používa. A v tomto prípade som videl mnohokrát, že Boh cez skrze emócie dokázal vojsť do srdca človeka, príklad mladého, hej, v našom prípade, a naozaj sa štartli také veci, ktoré stali za to, hej, a jednoducho ten človek zmenil život a mohol fakt akože kráčať podľa Božej vôle ďalej. Ja už iba chcem ešte doplniť, že mám takú skúsenosť, že keď som bol v seminári, tak som volal vždy spolubrátov zo seminára, poďte na God Zone. Nie všetci boli tomu nadšení a mnohých som presvedčil, že poď vyskúšaj. A odchádzali stade, že OK, že možno nie som ja cieľová skupina, ale má to zmysel. Potom som zažil minulý rok, zase som ako keď som bol novokňaz, tak som išiel s birmovancami celý autobus, druhý autobus a bolo naozaj, že niečo super. A ja som musel presvedčiť pána dekana, aby nám to dovolil. A o rok neskôr ja som už nebol v tej farnosti, ale bol pán dekan práve ten, ktorý doprevádzal tú mladú skupinu. Ja som ho našiel tam medzi tými mladými a on prišiel za mnou a hovorí, že Pálo, bol som veľmi skeptický, že veľa otáznikov som mal, ale dnes viem, že toto je Božie. Verím tomu, že naozaj Boh ako keby je to niečo, čo je ťažko merateľné, lebo nemáme tie duchovné okuliare, ale verím tomu, že to proste mení tú atmosféru. Aj keď sa na to pozrieme úplne možno tak, to, čo môžeme nahmatať, že ako keby celý ten, ak berieme God Zone konkrétne, tak to má meno, ako keby to už ako keby poznajú ľudia, ako keby v tejto krajine dozaj, aj možno neveriaci, že si to všimnú, že nejakým spôsobom sa im pripomína Ježiš. My častokrát ja zvyknem hovoriť, že ani si takedy nedokážeme, my v našej kresťanskej bubline, tak to poviem, si ani nedokážeme predstaviť, že sú ľudia, ktorí vôbec termín alebo pojem Boh, možno aj neviem, mesiac ani nepremelú myslov. Ako keby, a možno aj dlhšie. A zrazu tento projekt je tak, a čo sa týka možno aj mediálne, že proste má taký výtlak aj mediálny, aj tým celým tou duchovnou vlnou, ktorú to urobí, keď 25 tisíc ľudí sa stretne, modlí, prechádza tými mestami, na uliciach, kdekade, že jednoducho je tým ľuďom ako keby daný do jem pripomenutý Boh, jeho existencia. Môžu o ňom rozmýšľať, sú to ťažko merateľné veci, ale jednoducho urobí to jednu veľkú tlakovú vlnu duchovnú určite. Tak ako aj my, sestry, vlastne máme pripomínať aj tomuto svetu, jedno z našich poslaní je pripomínať tomuto svetu, že týmto to nekončí. Že niečo ešte lepšie, krajšie, mocnejšie, Bohu bližšie a tak ešte len príde. Všetko vlastne ešte len príde. Toto není koniec. Všetko nádherné. Ešte príde niečo, čo fakt akože presahuje naše očakávania, predstavia všetko. A tak vlastne počas tej modlitby, alebo počas toho vzývania Ježišovho mena na God Zone Tour v tých takých mocných chvíľach, mám tú skúsenosť, že ako keby sme naozaj vtedy zabudli
normálne ako také, že zabudnem, čo všetko ešte je, čo všetko tu je, kto vedľa mňa je. A toto sú také tie vzácne momenty, lebo vtedy som tam ja a Boh. Že zabudneš, ale v dobrom, zabudneš na svoje trápenie, ale aj na svoje radosti. Lebo príde niečo, čo prevýši to tak, a to tak prevýši, že ty sa začneš tešiť, že ešte to chceš. Že ti to nestačí. To chceš aj na budúce, chceš to možno o rok, ale ty to chceš aj do bežného života, do bežného dňa, a to nie sú emócie. Ten moment, že toto, že zažiješ, to není o tom, že ty si sa cítil nejak. Ale to je vlastne naozaj realita, ktorú ti Boh len na takú chvíľku dal zakúsiť. Ale bolo to reálne, celé to bolo reálne o Bohu. A toto je to, čo potom, myslím si, že mení tie životy. Nie tá emócia, ktorá s tým prichádza. No, myslím si, že v duchovnom svete to je poriadna revolúcia. Hej, v žalme vieme, že Boh prebýva na chválach svojho ľudu, a keď toľko ľudí sa stretne naozaj, aby celým srdcom oslavovali Pána Boha, tak naozaj tam je jeho prítomnosť. Že my nemusíme vtedy prosiť, že príď Bože, ale on automaticky naozaj tam je, a v tom duchovnom svete podľa mňa sa lámu veci vtedy. Keď je Boh niekde prítomný, tak sa menia dejiny. Hej? Že prichádza zmena rôznych epoch a ja neviem čo všetko, že prichádza prebudenie, prichádza občerstvenie, prichádza znovu zrodenie, lebo toto Boh dáva, hej, že prináša zo sebou to, kto on je, prináša tú plnosť lásky, a tá forma potom v tom človeku ako keby v každom môže inak byť pretavená. A pre mňa ako stále, keď sú chvály, kde viacerí ľudia sú, nemusí to byť 5000, hej, že dvaja alebo traja v mojom mene. Ja si pamätám na jednej chváli, keď som s jedným kňazom ešte spolu, sme hodinu a pol dvaja mali chváli. Hej, v jednej garáži, kde sme spolu spievali. Hej, to bolo naozaj niečo, čo bolo nádherné a veľmi silné. Hej, ale keď je taký počet ľudí a naozaj ako keby sa vieme, a tam vždy to je podľa mňa o tom srdci. Hej, že ja môžem byť medzi 5000 ľuďmi, ale ja môžem iba spievať, ale nestretnúť Boha. A môžeme byť dvaja, a môžeme mať také chvály, kde naozaj som úplne v takom úctievaní, ktoré naozaj Pánu Bohu patrí a je v nebi. Čiže podľa mňa to je vždy o tom, že čo ja zo srdca vtedy dávam. A vtedy, keď sa spojí 5000 srdc, že a idú do toho naozaj tým, že teraz ťa oslavujem, Bože, a že nehľadám nič iné, a nie som nejaký kopírák niekoho, kto sa nejak pohybuje pri chválach, ale je to naozaj, že teraz ťa úctievam, Bože, tak toto je niečo, čo je nádherné, lebo vždy to stretnutie s Bohom ma premieňa, hej? A to je tá nádhera, že a vždy to chcem, aby som bol premieňaný, lebo Boh je ten, ktorý ma premieňa, a ako keby na ten svoj obraz, ktorý je vo mne vtlačený, sa ako keby dostáva na povrch, a podľa mňa toto je nádherné pri chválach. Je to podľa mňa kľúčová téma. Každý rok hovoríme, že tá téma Gadzonu, že prináša naozaj takú odpoveď na nejaký problém alebo na to, že je to kľúčové. Ale toto je, myslím, že úplne trefa do čierneho. A čítam jednu veľmi zaujímavú knihu, ktorá opisuje to, ako je tu rozšírená pandémia osamotenosti. Hej, že koľko percent ľudí trpí osamotenosťou, jaký vplyv to má na zdravie človeka, na psychiku a na všetko vlastne celkovo. A my niekedy si to môžeme aj neuvedomovať, ale trpíme tým. A myslím si, že toto nám môže pomôcť ako keby tak výjsť zo seba a uvedomiť si aj seba, možno to prežívanie tej mojej osamotenosti, ale zároveň aj uvedomiť si, že druhí ľudia okolo mňa toto môžu prežívať, že možno my niekedy máme také masky, že sa hráme, že sme OK, ale vo vnútri môžeme byť naozaj ako veľmi rozbitý práve z toho, že nás nikto nepočúva, že nevieme mať dobrý kvalitný čas v rozhovore, že to, čo nás odťahuje od toho kvalitného času, je strašne veľa vecí od mobilov a že neviem počo, a že nevieme sa rozprávať, ale potom kde si to naše vnútro trpí, že niekedy ľudia viac trávili času v tom, že sa počúvali alebo boli len ticho spolu a tá komunikácia tam nejak fungovala a jednoducho cítili tú prítomnosť. A dnes ako keby môžeme byť aj spolu, ale nemusíme byť, že môže niekto na mňa hovoriť, ale ja môžem sa na neho aj dívať a moje myšlienky môžu byť úplne hoja ďundia, hoja hoci kde inde, a ja ako keby nedávam potom to prijatie a to vypočutie. Čiže my
my potrebujeme nebyť sami. Hej, že to je pre človeka niečo, čo je kľúčové a ja verím, že tá téma a to prinesie, aby sme si to uvedomili. Nie len to, že aha, že ja trpím na to, že sa cítim nepočúvaný, nevypočutý a možno osamotený, ale že si otvorím oči a zase poviem, že aha, aj tí ľudia okolo mňa toto môžu prežívať a ja mám to povolanie a poslanie byť pre niekoho bratom, sestrou a môžem im pomôcť tom, aby žili plnosť toho života. Tak ja verím, že to naozaj pohne znova našimi vzťahmi a životom celkovo na Slovensku. Ako Janko povedal, je to kľúčová téma. Prečo? Lebo opakom tej osamelosti je podľa mňa intimita. A teraz nemyslím len na, ako keby, keď poviem slovo intimita, tak sa môže povedať ako keby manželská intimita, ale v angličtine slovo intimita sa povie intimacy. A niekto raz povedal, že to je into me see, že vidíš do mňa. Čiže ja môžem byť v dave mnohých ľudí, ako Janko povedal, a stále sa môžem cítiť osamelý, lebo mám nejakú masku, ktorú nechcem zložiť a stále si hovorím, ľudia aj tak majú radi tú masku, ale keby ma v skutočnosti poznali, tak ma odmietli. Toto bol jeden z mojich najväčších strachov v živote. Som si hovoril, keby ma ľudia v skutočnosti poznali, kto ja som vo vnútri, tak by sa so mnou nekamarátili a nebali by ma radi. A preto bolo veľmi ťažké pre mňa vstúpiť do tej zraniteľnosti a zariskovať, že môžem povedať aj o svojich slabostiach a veciach, ktoré ma trápia a mrzia a bolia. A raz sme boli s mojou manželkou, sme boli 5 rokov manželia a boli sme na takom manželskom kurze a ten, čo viedol tie duchovné cvičenia, tak povedal, že Adam a Eva boli v raji nahí a nehambili sa. A on hovorí, to nie je iba nahota telesná, ale to je tá nahota duše, že sa nebojím sa odkryť pred tým druhým a on pozná všetko, tú hanbu mojej nahoty. A on nás poslal na izbu a povedal, že teraz si medzi sebou ako manželia povedzte úplne všetko, čo ste sa aj hanbili pred sebou si povedať, že odkryte tú hanbu svojej nahoty. A tak sme prišli na izbu a začali sme sa rozprávať a ja som Janke hovoril tieto moje strachy, hovorím, že ja ti nemôžem povedať všetko, čo niekde tak skrývam, lebo sa bojím, že už ma nebudeš mať rada a ona ma uisťovala, že áno, a tak ja som jej všetko porozprával a zrazu som prežil úplne záplavu lásky, keď ona svojou láskou prikryla hanbu mojej nahoty a povedala, Pálinko, ťa mám tak veľmi rada. A ja hovorím, to fakt mám až takéhoto rada? A ona, že áno. A ja som si uvedomil, že to je obrovská sloboda, že niekto ma úplne pozná a napriek tomu má rád. Takého, aký som. A toto je niečo podľa mňa, čo potrebujeme nejakým spôsobom priniesť mladým ľuďom a ukázať, že keď hovoríme nie si na to sám, tak to znamená, že som tu pre teba, som otvorený ťa počúvať a budem ťa mať rád takého, aký si, nebudem ťa súdiť, nebudem ťa kritizovať, ale prijímam ťa. A toto je volanie a túžba každého ľudského srdca. A v prvom rade to musíme zažiť s Bohom, že Boh ma nesúdi, že je pripravený ma načúvať a že my ako cirkev chceme byť cirkvou, ktorá je pripravená otvoriť srdce, načúvať, byť zraniteľná a nechať dovoliť, aby sme videli do seba navzájom. Takže toto je podľa mňa, ak sa nám to podarí uchopiť toto posolstvo a priniesť túto kultúru, keď my budeme v prvom rade zraniteľní aj pred a prinesieme túto atmosféru mladým ľuďom, pomôžeme im otvoriť sa, tak to môže naozaj priniesť obrovské ovocie do budúcnosti pre tisíce mladých ľudí.